Filip? No čo môj? Ty robíš ten merch. Je to tak. Prišiel by si na mikinu môjho vtáka? Však ukáž, akého ho máš. Čo povieš? Pekný? On je pekný vták. Fajný, ružový. Poďme to skúsiť. Tak poďme na to. Embro.sk ti kľudne aj tvojho vtáka vyšijú na mikinu. Ale iba ak je pekný. Čo len chceš? Filip? No čo môj? Ty robíš ten merch. Je to tak. Prišiel by si na mikinu môjho vtáka? Však ukáž, akého ho máš. Čo povieš? Pekný? On je pekný vták. Fajný, ružový. Poďme to skúsiť. Tak poďme na to. Embro.sk ti kľudne aj tvojho vtáka vyšijú na mikinu. Ale iba ak je pekný. Čo len chceš?